Ahojte, moje meno je Michaela Pospíšilová, mám 27 rokov a pochádzam z Podtatier z Popradu. Pracujem ako barmanka popri štúdiu práva. Do Rúže pre nevestu som sa rozhodla prihlásiť sa pretože už mám dosť sklamaní z lásky a chcela by som zažiť niečo naozaj pekné a úprimné. Opísala by som sa ako energetická osoba, ale skôr mierumilovná a priateľská. Mám za sebou 3 vážne vzťahy a ten posledný stroskotal na klamstvách. Nie z mojej strany. Ja som rozidená 2 mesiace. No, tak to je relatívne čerstvá Je to doba. čerstvé. Ako bude možno reagovať, keď sa dozvie, že si v Rúži pre nevestu? Myslím si, že nebude reagovať úplne dobre, ale tak on ma pozná, že som si pani svojho života a keďže sa nám cesty rozišli, už môžem. Takže za mňa ideálny ženích by mal byť charizmatický, v maskulínej energii a určite niekto, kto vie, čo od života chce. Moje red flags na chlapoch sú určite klamstvo, nezodpovednosť a nedochvíľnosť. Stratégia, ako ja balím chlapov pohľadom. Muž si ma vie určite získať úprimnosťou a ak vidím, že vie, čo od života naozaj chce. Môj bývalý vzťah stroskotal vlastne na klamstvách a na neúprimnosti. Asi najťažšia životná udalosť, ktorá sa mi stala, bola takto pred rokom, keď mi umrela mama. Tak ja by som sa chcela venovať trestnému právu a konkrétne by som sa chcela dostať do súdnictva určite. Takže konkrétne nemám nejaký vzor, čo presne by to malo byť, ale chcela by som byť súdkyňa. Bola som tento rok účastníčkou Miss Universe Slovensko, bola to úžasná skúsenosť a myslím, že tá mi odštartovala takú tú štípku odvahy, aby som sa prihlásila aj do Rúže.